dá sa povedať zakladateľ alebo taký nestor Scalpingsu na Slovensku, ktorý vlastne aj s ďalšími chlapmi Scalpingsu na Slovensku začal budovať. Aj potom sme si porobili pásy, že sme si ušili pásy. Niektorí mali ešte staré zásoby z vojenských tuleňových pásov, čo Nemci tu nechali vo zvolení na stanici, tak sa to nejak tak rozdistribuovalo. No ale viazanie bol problém, tak sa robilo kadečo. No ale potom aj bankový viazaní, aj z osilorety, aj kadečo, aj sme si sami vyrábali viazania. No, robil som aj extrémne zjazdy, tomu sa asi nikto nevyhne. Začínali sme aj s Palom Rajtárom, bolo kedy. On zlyžoval prvý centrálny žlap vysoké jahne z hodí. Ale by to mal bližšie a ďalej, tak ja by mám toľko tých zjazdov ako pochopiteľne, ale aj Lomičák som zlyžoval cez sniter a na sedlo a takéto veci, hej. Takže nájdu sa ako pekné veci, ale to sú také individuálne záležitosti, ktoré každý si odskúša a potom zistí, že nie len to sú aj iné krajšie veci. Dobre, v 1977 sme začali robiť preteky s alpinizmom na Gimbieri. U ktorých sme sa dostali tak nenápadne, lebo sa robili vtedy také stretnutia.